Čaute všetci, nachádzame sa na Amix Patriot Fitness víkende vo Vranove na Topľov a pri mne stojí už prvý dnešný vyhlásený víťaz. Víťaz kategórie juniori, Classic Physique Open. Je to tak správne? Áno, áno, je to tak. Tak sa nám trošku predstav. No tak, moje meno je Michal Valaštek, pochádzam z dedinky Muránska Huta, je mi 23 rokov, čiže to je môj posledný rok juniora. No a potom ma už čakajú muži. Ešte keď môžem povedať, tak som pod klubom Alexandra Hlubíka v Topoľčanoch. Mňa by zaujímalo, prečo si vybral práve kategóriu Classic Physique? Je to pekná kategória, je to nová kategória a čo sa týka toho váhového limitu, som to splňal. A keďže tu dneska není klasická kategória akože váhová bodybuilding, tak som išiel skúsiť toto a aj s trénerom sme sa na tom dohadovali, že skúsime tých klasikov a vyplatilo sa to. Získal si dnes zlato. Aké máš z toho celého pocity? Ako si vnímal celú súťaž? Neskutočne mám dobré pocity, lebo fakt som nečakal, že to vyhrám. Konkurencia bola fakt strašne vysoká, no a úplne som taký dojatý, šťastný. Čo k tomu mám povedať? Zvládol si aj to finálové pozovanie, alebo by si niečo ešte napravil do budúcna? Určite je na čom pracovať. To pozovanie sa dá vždy nejako vylepšiť. Vždy tam príde nejaká taká maličkosť, ktorá buď zhorší, alebo zlepší to pozovanie. No, do budúcna, čo by som mal zlepšiť? To neviem, to sa dohodnem s trénerom na to, že budeme zlepšovať. Ale tak asi všetko. Takže ďalšie súťaže budú v kategórii Classic Physique a kde? Ďalšia kategória neviem, či bude, ale určite budem skúťažiť ešte tento rok v Dubnici nad váhom juniori. A tam rozmýšľame, že už pôjdeme klasiku váhovú kategóriu. Čo ideš teraz jesť? Skôr sa chcem napiť a niečo slovenské, nejaké halušky by som si dal asi najradšej. Dobre, tak my ťa to už nebudeme trápiť. Gratulujeme, tešíme sa z tvojho úspechu a veríme teda, že to dopadne dobre aj v tej váhovej kulturistike. Ďakujem veľmi pekne. Paťo Dzurila, Paťo, ahoj. Ahoj. Je to víťaz Arnold Classic v kategórii mužskej Classic Physique. A tento úspech, teda ešte od tohto úspechu sme nemali príležitosť s ním hovoriť, takže vrátime sa trošku teraz v čase. Ako si sa cítil pred Arnold Classic? Cítil som sa skvele a bolo to super aj vyhrať tú súťaž. Nečakal som, že to vyhrám. Proste je to skvelý pocit. Keď si teda videl na pódiu všetkých tých superov, hovoril si si, že by to mohlo byť na finále, na prvú trojku? Nie, nikdy si tak nerozprávam. Stále sa zľaknem, keď som v tom backstage, keď sa všetci zamlečú. A potom vôbec nestresujem deň predtým, ani dva, ani týždeň, ale stále, jak mám vyjsť na pódium a jak ich zbadám, tak vtedy začnem stresovať, lebo si prídem taký maličký oproti ním všetkým. Napriek tomu, že si prišiel maličky, tak si dokázal vyhrať. A aké to boli pocity teda, keď ťa vyhlásili ako víťaza? Pocit to bol skvelý, len som to proste nečakal, takže potom som si to tak ako na obytku uvedomoval, že som bol prvý. Dnes, Paťo, prišiel súťažiť aj do Vranova na Topľov. Asi to nebolo práve to miesto, ktoré si čakal, keďže si skončil na 5. mieste? Hovoril som si v hlave, že keď budem v prvej šestke, takže budem šťastný, to, že mám 5. a som z toho šťastný. Máš aj medailu? Mám, takže ma to teší. Môžem dať na poličku. Aké súťaže ďalej plánuješ? Majstrovstvo sveta v Budapešti. Aká je teda príprava teraz? Príprava... Teraz som odbehol na súťaž z tréningu. Prípravu mám vyššie sacharidy, takže sa snažím udržať svaly a potom pred svetom to budem trošku viac rysovať a sušiť. Nejaké vysnené umiestnenie na majstrovstvách sveta? Tak stále si vravím, že tá šestka by bola dobrá. Čo ideš teraz jesť po súťaži? Dnes ešte nemôžem veľa jesť ani piť, lebo ešte chcem ísť zajtra vyskúšať tých mužov, takže pôjdem na rýžu a rýžové chlebičky. Tak to je trošku smutné, toto som sa možno ani nemusela pýtať, pretože sa mu tak až trošku, Paťa, by prišlo ťažko, ale aj tak ti budeme držať prsty, teda veríme, že to všetko vyjde tak, ako má a takýto podobný radostný rozhovor ako Arnold Classic teraz na začiatku budeme môcť zrobiť aj po majstrovstvách sveta. Držíme ti prsty. Ďakujem pekne. Čaute všetci, nachádzame sa na Amix Patriot Fitness víkende vo Vranove na Topľov a pri mne stojí víťaz kategórie Classic Physique Nováčik. Ahoj. Ahoj, ahoj. Keďže si nováčik, tak sa nám môžeš predstaviť. Myslím, že mi to nikto nebude mať za zle. Volám sa Lukáš Juriš, mám 21 rokov a toto je moja prvá súťaž. Dokonca máš na krku dve medaily, takže nám môžeš prezradiť, odkiaľ je tá druhá?
A druhá je z Classic Physique Junior, kde som vlastne súťažil tiež v dvoch kategóriách. A ktorý si skončil? Šiestý. Ale bolo to finále, takže ako si sa dnes cítil na pódiu? Zo začiatku som bol nervózny z organizácie, keďže to je prvá súťaž, ale potom už som si to iba užíval. Takže posing, bol si s ním spokojný, alebo by si ešte niečo zmenil? Prizná sa, že voľnú zostavu som v nováčikoch som dokazil, ale už potom som sa opravil. Nejak som to uhral. Aké pocity teda po vyhlásení výsledkov v tebe panovali? Zo začiatku som bol v strese, ale potom už som si povedal, že akokoľvek to skončí, tak budem proste rád. Už som si to skrátka iba užíval a naozaj musím povedať, že utvrdil som sa v tom, že chcem v tomto pokračovať. A to som rád. Prečo kategória Classic Physique? Vždycky ma lákala tá klasická kulturistika stará a keďže som naturál a nemám také tie objemy, tak to bola taká tá možnosť, že kedy to môžem doplniť skôr, ako keby tou estetikou a ne tým objemom. Aká teda bude ďalšia tvoja súťaž? Fú, to ešte uvidíme. Rozmýšľal som Dubnica. Ale ešte nevieme. Uvidíme. Budeme ti držať prsty. Ja sa teda teším z tohto tvojho úspechu. Je to vlastne prvá súťaž na Slovensku dnes, ktorá obsahuje kategóriu nováčik a ty si prvý víťaz v kategórii nováčik, ktorý na Slovensku bol vyhlásený, takže... takže takto sme si to všetci spolu uvedomili. Budeme ti držať prsty. Čo ideš teraz papať? Už mi kúpili kamaráti sladké a ideme na burger. Tak teda najedz sa, dosyta a veríme, že ďalšie súťaže prinesú minimálne rovnaké výsledky ako dnes. Super, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Čaute všetci, Amix Patriot Fitness Weekend vo Vranove na Topľov a pri mne stojí prvý dnešný absolútny víťaz kategórie Men's Physique. Ahoj. Ahojte. Môžeš sa nám kľudne trošku predstaviť? Volám sa Gergej Bošňák, ja sa nachádzam z Rimavskej Soboty, to je dosť ďaleko stade to. A teraz som na... Teraz mám druhú sezónu v súťažení. Súťažíš v Men's Physique, prečo si si vybral túto kategóriu? Tak to som vybral ešte v lani. Tak v lani som ešte nemal až takú ani teraz, ale ešte som mal menej svalovú hmotu, čiže nebol som až taký svalnatý. A táto kategória je tá kategória, kde ešte môžu ísť aj takí tie chudí ľudia. Chcel by si postupom času niekde inde prestúpiť? Samozrejme, Classic Physique sa mi veľmi páči. Už aj tento rok som sa... No, chcel som ísť aj do tej kategórii. A tak som sa rozhodol, že teraz ešte nechám ten Men's Physique a potom nebudúci rok, ale teraz sa chystám takú veľkú objemovku, dvojročnú. A potom v roku 2021, vtedy chcem už v Classic Physique ísť, prestúpiť. Takže bude ešte teraz nejaká súťaž? Ešte budúci týždeň Tatranský pohár a potom ešte asi Dynamic Cup, ale podľa mňa tie dve ešte. Ako si sa dnes cítil na pódiu? Strašne dobre. V lani to išlo strašne ťažko, akože na prvý krát, ale teraz už ako druhá sezóna oveľa lepšie. Takže si spokojný aj s pozovaním, aj so všetkým dnes? So všetkom, hej. Teraz, tento rok to vyšlo. Aký to bol pocit, keď ťa vyhlásili ako absolútneho víťaza? Vôbec som na to nemyslel, nie že absolútnu, ani že kategóriu vyhrám. Tam som iba, to som mal cieľ, že do tej finále aby som dostal, ale akože som vyhral, tak to je najlepší pocit. My ti gratulujeme, čo teraz ideš jesť, na čo sa tešíš? Fú, teraz na všetko, teraz to ani na to neviem odpovedať, lebo teraz to je jedno, len aby to nebolo zdravé. A ty si ešte stihol teda predtým vypiť asi tak 4 litre vody, čiže pred týmto rozhovorom, čiže asi aj na vodu sa tešíš? Už strašne, od rána som nepil nič, dneska som už mal nulu, čiže žiadnu vodu, nič. Jednu kávu som mal ráno, to bolo všetko. Dobre, my ti budeme veľmi držať prsty, teším sa z toho, že tu máme prvého dnes absolútneho víťaza a choď si teda užívať jedlo a vidíme sa na ďalších súťažiach. Ďakujem veľmi pekne. Ahojte.